Dobrý deň. Vítame vás pri ďalšom diele nášho podcastu Business Model v praxi. Tento podcast je zameraný na praktickú implementáciu rôznych nástrojov pre komerčný rozvoj firmy a jej vplyvu na trh. Nie sme profesionálni speakeri, no za to obaja aktívne pracujeme v biznis sfére. Ja som Matúš Furek a mojím hostom je Jozef Hlaváč, ktorý celý svoj profesionálny život prežil v rôznych manažerských funkciách. Je teda tvrdý praktik. Jozef ako CEO rozbiehal a takmer dekádu viedol reklamnú agentúru Istropolitana, ktorá stále patrí medzi top agentúry na Slovensku, ale aj Heineken Korea, ktorý je na špici segmentu importovaných pív v Južnej Kórei. Okrem toho pracoval na projektoch v rôznych krajinách Európy, Ameriky, Afriky a Ázie, ktorých cieľom bola kompletná analýza firiem a následná komerčná akcelerácia ich výkonu. Ahoj Jozef. Ahoj Matúš. Vítaj v ďalšej epizóde nášho podcastu Business Model v praxi. Ďakujem za pekné privítanie. Čo máš nové? Ja neviem, asi len o tom počasí, ale pre mňa je to naozaj že aktuálna téma, pretože bolo niekoľko dní také, že slnečné počasie, že sa dalo ísť vonku a zo mňa je iný človek, ja mám to rád. No. A u vás ako? Stále dospievate? Rastiete? No, dnes sme zlomili druhý mesiac života, takže... Tak to je... Hej, máme milníky. Sa to volá aging, nie? V angličtine, že ano. Aging. Že ako dávať si pozor na to. Už máš 2 mesiace. No, keď som mal takú úprimnú chvíľku, že som ho držal na rukách, tak som mu povedal, že no už... že už sa narodil a už je iba každým dňom bližšie k smrti, tak sa na mňa pozeral. Áno. Ale je to nezvratné. Predpokladám, že on sa tiež tak zamyslel. Áno, tiež to bral ako vážne. No dobre, poďme na tému. Dnes by som chcel rozprávať o probléme vyhorenia. A začal by som s tým, že ja som teda predstaviteľ nejakej mladšej generácie, ja mám 32 rokov. Povedzme, že už som nejakých 7-8 rokov aj v pracovnom živote, v nejakom kariérnom svete mojom. A s čím sa stretávam čoraz viac, tak to je táto téma, že ľudia jednoducho v mojich rovesníci veľmi často si dávajú sabatikál, akože rok off, nepracujem, cestujem, som s rodinou. Často sa stretávam s tým, že ľudia menia postoj vôbec k svojemu kariérnemu nastaveniu a očakávaniam, že jednoducho začínajú zvažovať, že či to, že raz v úvodzovkách niekým budú a povedzme budú bohatí, versus to, že budú mať viac času na rodinu, na to, čo ich baví a jednoducho len taký ten slow life, tak čoraz viac ľudí pozorujem, že sa práve rozhoduje pre tú druhú možnosť. A opozit toho je, že zase keď sa rozprávam s ľuďmi, nehovorím, že o generáciu, ale dajme tomu, že o generáciu staršími, alebo taký, že 45+, tak nezriedka sa mi stane, že sa zase na našu generáciu pozerajú, že sme relatívne že slabí, s takým trošku dešpektom, že vy každú chvíľu máte nejaký burnout, každú chvíľu akože potrebujete oddych a neviem čo všetko. No a zaujímalo by ma tvoj názor na to, lebo ako keby dnes naozaj, že stáva sa z toho téma, ako ľudí chodí na terapie, psychológovia, koučovia a tak ďalej, že jednoducho mám pocit, že je to relevantná vec, ale aj mne osobne sa stalo to, že keď sme sa rozprávali o týchto témach, tak skôr to bolo vnímané také, že vy mladí nemáte veľkú výdrž a jednoducho Boh vie, čo bude, keď to vy tu prevezmete, akože tá najproduktívnejšia generácia. Čiže, ako to vnímaš ty? Ako to bolo možno za vašej doby? Lebo zase tiež mám pocit, že je to relatívne nová téma. Toto pred 20 rokmi som nezachytával, že by sa nejak veľmi skloňovalo.
Čiže či je to nejaký fenomén posledných rokov a ako sa na to jednoducho pozeráš ty, no? Určite je. Určite je. Ja som to, hneď mi napadlo, ja som to pozoroval v Koreji, kde vývoj spoločnosti, hlavne ten, a nielen ekonomicky, lebo však vlastne tam bol diktatoriát alebo ako autokracia predtým, hej, do konca 80. rokov. A ľudia, ktorí pracovali, ja neviem, v 70. rokoch, dokonca 60. rokov, ešte stále žili. Okay. Ale zároveň s ľuďmi, ktorí sa narodili v roku 2000 napríklad. Hej, alebo 1995 a tak. To znamená, oni už tiež boli v tom pracovnom procese. A ich skúsenosť, životná skúsenosť bola tak obrovsky odlišná, že tam naozaj bolo ťažké ako proste porozumieť si, hej, že vlastne tá Korea v tých 50. 60. rokoch, oni naozaj, že trpeli hladomorom. Nebolo tam nič vystavané, neboli tam asfaltky. Proste tá krajina po tej polstoročnej japonskej okupácii a potom ešte občianskej vojne bola totálne akože že zrútená. A teraz si predstav, že ja neviem, rok 2000 a tam vyrastá mladý človek, kedy tá Korea patrí k najvyspelejším krajinám na svete. To je obrovský skok. Je tam demokracia, je tam ekonomická sila, sú tam obrovské globálne spoločnosti, hej, lebo tých spoločností sú desiatky tých globálnych korejských. My poznáme niekoľko, ale tých globálnych je tam naozaj, že v oblasti napríklad konštrukcií, hej, stavebníctva a tak, lodiarstva a tak. A zrazu sú vedľa seba ľudia, medzi ktorými je povedzme 30-40 ročný rozdiel, ale tá životná skúsenosť je nenormálne iná. A teraz ten starší, keď sa nepočúvajú, hej, tak starší hovorí tomu ja v tvojich rokoch, ale však to poznáme aj od nás, ja v tvojich rokoch a tak. No a teraz keď sa pozriem na... Toto je úplne, že priepas, hej, ale keď sa pozriem aj na svoj vlastný život, hej, že my sme v podstate, keď sa pozriem na vašu generáciu, alebo na generáciu teraz 20-tníkov, ja sa nedivím, že tam je váhanie, že tam je proste, že čo ja mám robiť so životom. Už za mojej generácie to bolo jednoduché. Mali sme čierno-biely televízor, jeden program a v piatok nám pustili nejaký film. Hej. Medzi tým to boli len socialistické spravodajstvo o tom, že jak pestujeme rečkovku a jak sme postavili nový skleník a tak. Hej, proste to bolo všetko. Čiže toto ma nejak akože netrapilo. Boli nejaké časopisy, tých tiež bolo obmedzenie, samozrejme železná opona, čiže všetko, čo vznikalo na západe, to bolo filtrované, čiže to nás tiež moc netrapilo. Darčeky prišli na Vianoce. Je to nie, že také, že tu náš mami, že pozri, že všetci v triede už majú 200 eurové topánky, len ja nie. Alebo že všetci idú na výlet, ale to je už priebežne toto pre mladú rodinu. Za našich čias proste boli Vianoce, hej, a narodeniny. A tam sme dostali darčeky. To bolo. Hej, čiže tam, kam vlastne smerujem, je to, že vlastne tá súčasná generácia, nie len generácia, celý svet je proste pod ďaleko väčším množstvom požiadaviek, rôznych ponúk, hej, kde sa musíš rozhodovať. Že to naozaj je ťažko porovnateľné a keď nad tým aj teraz rozmýšľam a rozprávam, tak naozaj neviem, že kde budeme o 30 rokov, hej, o 50 rokov. Proste tá frekvencia, tá rýchlosť toho tej našej existencie, množstvo vecí, ktoré kedysi sa, ja neviem, vymyslela žiarovka, mali sme žiarovku, hej, a tak. Teraz tie inovácie sú na dennom poriadku a ani si ich nevšímaš, proste si kúpiš niečo a zrazu zistíš, že tam sú také funkcie, ktoré si ani akože nevedel, hej. Takže toto je možno, že
určite nepatrím k tým ľuďom, ktorí tú mladšiu generáciu z niečoho akože obviňujú. Práve naopak. Je to oveľa, oveľa viac, čo oni musia spracovať, ako sme museli spracovať my. Ja som čítal niekde takú zaujímavú štatistiku, že človek pred 100 rokmi prijal toľko podnetov za rok, čo dnešný človek príjme za deň. Čiže to len keď akože dáš jednoduchú matematiku, tak 365 krát viac podnetov za rok príjmeme. Čo si nemyslím, že náš mozog ako keby sa tak adaptoval, aby to si povedal, že OK, že toto je nový štandard. Čiže myslím si, že z toho naozaj vychádzajú mnohé psychické problémy. A čo len, keď poviem ja za seba, tak hej, že a to sa ti všetko znásobuje, keď sme boli iba sami, keď som bol úplne sám, tak človek si žije život sám pre seba, potom v manželstve, OK, už máš ďalšie výzvy a teraz dieťa a že naozaj tých možností už len čo kúpiť, ako vychovávať, to máš naozaj, že nenormálne, neobmedzené možnosti a človek sa v tom naozaj trošku stráca. A už len potom je taká vec, že máš teraz chvíľu času, tak ako ideš tráviť ten voľný čas? Tak ideš si pozrieť nejaký LinkedIn, Facebook, aby si bol v obraze, ideš čítať spravodajstvo, aby si zistil, že čo sa deje vo svete, v štáte, ideš si čítať knihu, ideš si pozrieť film, ideš si pozrieť nejaký seriál, alebo počúvať hudbu, alebo ideš tráviť aktívne ten čas, že to je fakt, že občas človeku z toho praská hlava. No a podľa mňa ešte stále je potom v tomto, že ty potrebuješ zarobiť peniaze, však dobre, to bolo určite aj predtým, aby si mohol mnohé z týchto vecí dovoliť, lebo zase marketing je komercia, o čom sme už x-krát rozprávali, tak na nás bombardujú jednoducho 1 500 000 vecí, čo by sme potrebovali a mali chcieť. Čiže je to za mňa tiež celkom zložitá vec. Dobre, ale zaujímalo by ma, že keď ty si bol ešte povedzme v tom Heinekene a tak ďalej, tak ty si zažil prípady, že tvoji peers, jednoducho ľudia v tvojom veku a na podobných pozíciách, že stalo sa, že niekto vyhorel a ako keby, že fúha, musím si dať pauzu alebo končím na nejaký čas, alebo je to naozaj, že niečo, čo sa deje teraz posledných pár rokov? No mne stále mi tu príde ten príklad mojej známej, ktorá robila na najvyšších postoch v Heinekene v rôznych krajinách. Uh-huh. A ja som ju obdivoval a stále obdivujem proste za tú schopnosť, hej, pripraviť sa, viesť ľudí, mať koncept proste ako líder. Uh-huh. Uh-huh. A nejak sme sa stratili, však ja som odišiel, potom aj ona odišla z krajiny a sme sa túlali kdesi po zahraničí a tak. A dlhšie sme neboli spolu a potom sme sa nejak dali zase dokopy. Ja som sa vrátil na Slovensko, tak som hovoril, že som tu, ona bola v Čechách a tak. A zrazu z nej to vypadlo, že proste ona prešla týmto burnoutom, tým vyhorením. A ja som si hovoril, no tak bože, tak to sa stane, nie, že ako človeku proste niečo nechutí a tak. Ale ona hovorí, že Jozef, to nie, to je proste tvoja jediná myšlienka je o tom, že proste chceš zomrieť. Chceš zomrieť. Proste, hej, že tam proste bolo dieťa, ktoré vlastne jedine toto hovorí, že toto ma zachránilo, že proste ja som mala dieťa a to ma akože udržalo, ale ja som neveril tomu rozprávaniu, ja som si nemyslel, ja som tomu vôbec nerozumel, hej, že čo sa stalo, že proste zrazu ty si na mi hovoríš, že ja som bola v tomto, si išla do ústredia a bola kdesi na vlakovej stanici v Amsterdame a zrazu dostala totálny úľak, nevedela, že kde je. Obrovské množstvo ľudí, že čo tí ľudia od nej chcú a proste tam sa dostávaš do toho.
No a potom ti ponúknú dve možnosti. Hej. Tá chémia, to znamená lieky, ťažké lieky, proste okamžite to zrušenie, akože práca to zabudní. Alebo potom tá druhá možnosť, ktorá si od teba vyžaduje viacej spolupráce, a to sú tie meditácie a proste pomaličky sa z toho dostávajú. Ona išla tou druhou cestou, ale nevrátila sa do toho, čo robila predtým, a myslím si, že sa už nikdy nevráti. A robí úplne iné veci a má pocit, že je to v poriadku a že proste tie hodnoty sú kdesi inde. A to je také, ja neviem, mne to hneď teraz ma napadlo, že to ako keď spadneš z lietadlom a prežiješ, že to zrazu prehodnotíš to, čo si robil dovtedy. A tak. Pardon. Takže toto je skôr tak, toto je ako naozaj, že prípad, ktorý ideš k smrti, hej. Ale potom je kopa tých skrytých burnoutov. Kopa tých vyhorení, kedy vlastne ty stretávaš ľudí a oni sú v pohode. Oni sa na teba usmievajú, sú šťastní, že ťa vidia a tak ďalej, ale oni sú vyhorení. Oni už sú tam len, už to je len póza. Už je len proste hranie. Častokrát tá práca je... Áno, často tá práca je vlastne to nejakým... Vieš, ako keď strácaš smer, tak potom sa chytáš toho, čo ešte v podvedomí ťa vždy viedlo, a tá práca je vlastne len toto musím a tak. A aj u nej to bolo v podstate také, ja hovorím, že no a to si nikto nevšimol okolo teba? A ona hovorí, že áno, všimli si to, ale oni proste ty si silný človek, silný líder v pozícii a ľudia sa neodvážia ti povedať niečo až tak veľmi úprimné alebo dokonca kritické, a ono ti to dávajú akože nejakým spôsobom najavo, ale ty to nevnímaš, ty proste už ako keby ten mozog je zablokovaný, už proste je zatvorený a ty už vlastne tie signály nevnímaš. A tam potom hrozí katastrofa, a to nie je katastrofa len pre teba, hej, to je katastrofa pre tých, ktorí sú na tebe závislí, a či už súkromne alebo firemne. Ja, keď aj teraz teba počúvam, mám pocit, že my sme ešte v štádiu ako spoločnosť, že práca a tá pozícia, to kam si to dotiahol v živote, má obrovskú hodnotu pre nás. Vieš, že to mnohých ľudí definuje, že ja som CEO, ja som toto dokázal, ja som takú firmu vybudoval. A zdá sa mi, že my ako mladšia generácia toto začíname trošku sabotovať. Že nechceme, aby my sme boli hodnotení a aby sme ako keby... Naša hodnota bola presne v tom, že čo sme dokázali, ale snažíme sa nachádzať aj vzhľadom na to všetko, čo nás obklopuje a atakuje, hodnotu v niečom inom. A ja som to napríklad videl aj teraz, keď sa im mal narodiť syn, tak ja som dopredu avizoval, že by som chcel ostať mesiac doma. Že jednoducho aj tak bývame, že nemáme po ruke starých rodičov, čiže pomoc manželke a tak ďalej. A stretol som sa aj s takým názorom, že to nie je asi úplne OK, že by som mal v podstate nejak čo najskôr sa vrátiť do práce a tak ďalej. Ja som si to nakoniec vydobil, absolútne to samozrejme neľutujem, ale môj úprimný, že mi z toho prišlo tak smutno, že prečo nevnímame hodnotu aj v iných veciach, než v tom, že tak splnili sme plán a tak ďalej a tak ďalej. A poviem ešte jeden taký príklad. Boli nejaké futbalové majstrovstvá sveta alebo čo? A nejaký zahraničný tím a tréner mal tlačovú diskusiu, teda tú besedu po zápase, a pýtali sa ho, jeden kľúčový hráč neprišiel. A pýtali sa ho, že teda aký postih dostane, že sa nezúčastnil reprezentácia alebo čoho, a on povedal, že
tomu hráčovi sa narodilo dieťa a že on ho sám podporuje v tom, aby ostal doma, lebo že to sú najkrajšie zážitky a ako keby momenty života a že za to žiadna reprezentácia nestojí. A neviem, ale toto je pre mňa to krásne na tom živote, keď niekto oceňuje tú hodnotu aj v iných veciach. Nie len v tom, že tak splnili sme plán a tak ďalej, nebudem sa opakovať. Čiže chcem tým povedať to, že podľa mňa tá naša generácia, keď sa aj rozprávam s ľuďmi okolo seba a mám viacero ľudí, ktorí už jednoducho strácajú tie ambície. Vieš to, že naozaj tak teraz ideme zbúrať svet nejakou kariérou. Jednoducho nie, máme svoj svet, ja som učiteľ, mám kamaráta a človek je šťastný. Jednoducho zarobí 1200 eur, ale brnká si na gitare, číta knižky. Šťastný človek. A toto je niečo, čo možno bude meniť ten svet a bude ho spomalovať, si myslím ja. Neviem, ja s tým neviem, akože brnka na gitare, byť šťastný, neviem, ako dlho to dokážeš, to je podľa mňa takisto vedie k nejakého burnoutu alebo čo. Tak ako keď ťa počúvam, tak proste to nás vedie k tomu, že tá Európa teraz naozaj že je v kríze. Uh-huh. Lebo mladí ľudia v Amerike tí šlapu, ako keď sa pozrie, že koľko ľudí je zapojených do tých nových technológií. A to, čo najviac vidíme, to sú tie IT, hej, ako umelá inteligencia, tak proste tam sú stovky firiem, ktoré už sú postavené na tomto akože princípe šlapu a tak. V Ázii je toto isté. A teraz keď počúvam toto, čo ty hovoríš, že zostať doma, sedieť, brnkať si na gitare a tak ďalej, no dobre, v poriadku. Ale počkaj, ja som nepovedal, že on je iba doma. On je jednoducho učiteľ na zúške, učí, jednoducho, že to je to, čo ho baví, že robí to, čo ho baví, to je super. Ano. A vo voľnom čase ako keby nehľadá druhú a tretiu robotu, aby si kúpil najnovší iPhone, lebo to z toho platu akože učiteľa na zúške by si nemohol dovoliť. Jednoducho nie. Povedal si, že znižuje svoje očakávania životné, jemu stačí si kúpiť tenisky v Decathlone, nepotrebuje najnovšie Nike. A ten človek aktívne športuje, venuje sa svojim koničkom, čo je presne hudba a číta knižky a jednoducho toto je to, že on prináša hodnotu do tej spoločnosti, že učí, nie je to človek závisí na nejakých dávkach, že akože ja si nechcem participovať, ale ako keby odmietol tú naháňačku, že tak ja chcem iba viac a viac a viac a rýchlejšie a tak ďalej. A mne to je sympatické. Prečo akože vieš, ja to stále vnímam ako z akého pohľadu sa na to akože pozerám. Uh-huh. A keď to nadviažem, tak generálne si myslím, že máme problém, ako globálny problém. Proste tak sa to zrýchlilo, tie nároky sa znásobujú, zrýchľujú a to nie len teda hovorím v tej práci, ale napríklad aj v rodine, kde to dieťa musí mať naozaj všetku výbavu, kedy si proste prežilo s desatinou alebo so stotinou toho. Čiže toto všetko sa zrýchľuje a moja otázka, alebo možno, že ten prípad toho učiteľa, čo teraz spomínaš, sleduje k tomu, že či to nenaznačuje to, že mali by sme spomaliť aj. Že či naozaj potrebujeme absolútne súhlasím. Tisíc vecí, ktoré si môžeme kúpiť a možno, že hej, lenže to je práve, asi bude to skôr filozofická otázka, že jak to spraviť, pretože ako som ti spomínal, proste to je tá Amerika, tá Ázia proste šlápu a teraz hovorím o novej generácii, novonastupujúcich ľuďoch a tak a že či ty v tomto, kde sa dostaneš, či sa nedostaneš proste na okraj toho, lebo proste tí ľudia majú v rukách silu, majú v rukách tým, že majú v rukách peniaze, priemysel, tak vlastne oni určujú rytmus toho sveta. Hej. No dobré, ale čo ty myslíš, že sa dostaneš? Čo ty myslíš, že sa dostaneš na okraj? No nemám pocit, že my sme v strede, ako Slovensko. Vieš, že no myslím ako na okraj to, že vlastne to, čo sa v podstate deje, že vlastne
tie azijské a nielen azijské, ruské firmy skupujú najlepšie baráky v Londýne, futbalové kluby, skupujú množstvo záležitostí a ty stále chodíš tam, ale v podstate majitelia sa menia a je možné, že to jedného dňa proste ovplyvní tú našu kultúru, tú naše správanie. Hej? Čiže ty, keď si pustíš z ruky vlastne tú ekonomiku, kontrolu nad tým a preberú to firmy s inou kultúrou, no tak proste môže sa ti stať, že nebudeš môcť si ju držať tak, ako si chcela. Hej. Nechcem teraz tu na meteority hádzať na Európu, ale proste ty si kúpil nový Apple a si šťastný, pretože ten nový Apple je, ale to nie je vyrobené, to šťastie tu nevyplýva z toho, že to nejakí Európania urobili. Hej. Proste to je nejaká americká spoločnosť, ktorá to vyrába v Ázii a teba to robí šťastným. Hej. Popri tom, čo ako rozprávaš, že si môžeš kúpiť ten výrobok. Proste to je. Ale takto, že neviem, asi by som to stiahol celú túto našu debatu, lebo príde mi príliš filozofická, neviem, že či máme vôbec právo na to, ako o tom rozprávať, či sme odborní na to ako nastavení. Ja by som to možno ťahal zase k tomu nášmu biznis modelu, že čo to vlastne je, že prečo toto vyhorenie, ako to vlastne to vyhorenie môže poškodiť tú firmu, pretože keď som ťa aj teraz počúval a nadviažem na to, čo ty si hovoril, ty hovoríš ja. A ten môj kamarát hovoril ja, môj život a tak. Lenže ty, keď prídeš do firmy a keď ideš do nejakej súťaže, tak tam vzniká ten tím. Ty, keď si povieš, že dobre chlapci, všetko je fajn, bežíme, ten projekt je rozbehnutý, potrebujeme ešte pol roka, aby sme to tam dostali, lenže ja teraz si zoberiem 2 mesiace voľna, pretože to tak cítim, že potrebujem a tak ten tím sa môže cítiť ako istým spôsobom podvedený. Hej, pretože zrazu niekto nenastúpil. Hej. To ako keď zoberiem akože ten športový tím. Súhlasím, samozrejme. Áno. A zrazu mi ten útočník povie, že vieš čo, ale ja 2 mesiace nebudem hrávať, pretože ani trénovať, pretože proste sa necítim na to a ja si myslím, že filozofia môjho života a tak ďalej. Hej. No a tam potom je to z tej opačnej strany, že čo s tým? Hej, že ty zrazu kladieš svoje osobné nastavenia nad tímové a keď to robíš spôsobom, že totálne ignoruješ ten tím, jasne, to nie je fér. Mne sa stáva, že mali sme dohodnuté stretnutie a niekto mi potom nedvíha a tak a potom po 2 hodinách, že on to nestíhal a že ale ty nedávaš pozor na mňa, pretože ja som za tie 2 hodiny mohol niečo urobiť, ja som sa mohol sústrediť na niečo iné, alebo mohol som si tiež dať voľno. Hej. Ale tým, že ty si urobil voľno, že si urobil voľno bez toho, aby sme sa o tom vôbec rozprávali, tak zrazu ja na to doplácam. Hej. A tak. Takže... To je bez debaty, Toto je veľmi zaujímavý, ale stret. Hej, že je to podľa mňa veľmi správne, čo si povedal, že lebo keby sme hrali iba každý sám za seba, za svoje šťastie, tak s prepáčením žereme hlínu, lebo to sa nedá. Akože, aby človek aj si žil úplne, že pijanko a aj mal všetky tie vymoženosti, že niekto to spraviť musí. Ale na druhú stranu, keď to presahuje určitú mieru a ty už jednoducho ti to škodí, tak zase je zle. Čiže zase sa dostávame k tomu, že ako z toho von, že ako to v praxi zvládnuť, aby človek prežil jednoducho pekný, naplnený život spoločnosti a tomu tímu v prenesenom význame priniesol, participoval a bol platným členom.
ale aby netrpela tá rodina, jeho zdravie a tak ďalej, no. Tak poďme o tomto rozprávať. Nehovoriac o tom, Matúš, ja neviem, či ty máš správne videnie veci. Kľudne sa môže stať, že 10 rokov neskôr si povieš, že tvoj postoj bol blbý. Že si to nemal urobiť, že si to mal akože zmeniť. Hej. A teraz ty definuješ rules of the game, ako pravidla tej hry, ako pre celý tým. A keď v tom týme je 15 ľudí a ty pristúpiš k tomu tak, že ja mám právo na to a ja cítim, že v svojom živote a toto. Keď ešte je tam jeden, ktorý s tebou súhlasí, tak ten tým nie je 15 ľudí, ale 13 už len. Hej? A nabúrava to celé to, ako keď ideme všetci súťažiť a niekto nedôjde na sústredenie. A tu zase sa vrátim k tomu, že to generačné, hej, že futbalista volal sa Best, asi o ňom každý vie, to proste bol jeden z najlepších futbalistov, ale proste prepil svoj život, hej, a to len poukazuje na to, že šport pred, 50 rokmi mal iné nároky na športovcov, ako má teraz. Teraz, keď ideš na sústredenie, ako sa to stalo tým českým reprezentantom, že vybehli do baru na chvíľu a išli domov. Hej. Bez toho, vôbec tam nikto neuvažoval o tom, že tí chlapci sú vynikajúci a reprezentujú krajinu a tak ďalej. Proste išli domov. Proste porušili disciplínu. To, aby ty si teraz išiel na nejaký turnaj a tam večer chodil po diskotékach. To zabudni. Proste kravata, oblek, ideš reprezentovať krajinu a asi súčasťou toho týmu. Keď sa začneš správať ináč, narúšaš tú snahu tohoto týmu. Hej. A tu vlastne mierim k tomu, že vlastne kedysi to bolo ďaleko jednoduchšie na oboch stranách, na tej osobnej aj na tej firemnej strane. Proste tie pravidlá hry boli jasné, prídeš do roboty, budeš robiť a dostaneš dovolenku, ak ti ju odsúhlasím a dovidenia. Hej. Alebo na druhej strane zase z toho osobného hľadiska proste ten život bol, ako som spomínal na začiatku, jednoduchší. Teraz je to na oboch stranách oveľa komplikovanejšie a práve tu zase nastupuje podľa môjho názoru tá rola toho lídra, ktorý to proste nie je slepý k tomu. Hej, že proste ktorý to, akože ja stále žijem v 20. storočí, tak to bolo, tak to bude, ale proste ktorý si to všíma. A tu si myslím, že tu musí dôjsť k dohode. A to musí dôjsť dohode k tomu, aby všetci ľudia vedeli, aká tá dohoda je. Hej. Ak hrám v tomto tíme, tak ja nemôžem si zobrať mesačnú dovolenku, pretože máme pol roka na to, aby sme niečo pripravili. Ak to vyhráme, tak budeme z toho žiť ešte 3-4 roky. Ak to prehráme, tak možno si budeme musieť hľadať novú prácu. A táto odmena, alebo tento trest, to nie je len pre teba, to je pre celý ten tím, ktorý na tom pracuje. A ty, keď z toho uhýňaš, a keď ty si hovoríš, že ja mám právo na svoj vlastný život a tak vlastne oslabuješ ten tím a vystavuješ ho väčšiemu riziku, že on tú svoju snahu, za tú svoju snahu nebude v konečnom dôsledku odmenený. Súhlasím. Dáva to zmysel? Súhlasím. No. Myslím, že to má zmysel do momentu, ak naozaj už nie si, povedzme, na pokraji vyhorenia, alebo jednoducho už nie si v ňom. A tam si myslím, že už ide bokom to, čo chce tým. Že tam už... Lebo, vieš, sú aj firmy, kde ako keby, a poznám, kde sa vždy nájde nový takýto ten motor, že nie je to, že teraz musíme niečo vyhrať a budeme z toho žiť 3 roky, ale každý mesiac pomaly musíme niečo vyhrať. A tam už, keď sa aj rozprávam, mám jednu známu, robí v reklamnej agentúre, cíti sa doslova uštvaná, lebo stále a tí majitelia tlačia.
A to už je podľa mňa presne o tom, čo si hovoril pred chvíľou, že tam už je to potom otázka na tých lídrov, že či zase takto oni budú udržateľne vedieť tú firmu riadiť dlhodobo, lebo jednoducho tí ľudia, že uštvú ich, no, si myslím ja. No ale to je práve ten problém, o ktorom som vlastne rozprával o tom, že ak ten líder proste toto nevidí, že on vlastne štve ľudí a robí to hlúpým spôsobom, tak proste k tomu vyhoreniu proste zákonite príde, áno, presne. Stále hovorím na tom, že aj tí zamestnanci majú právo sa toho zúčastniť a povedať, že ja to robiť takto nebudem. Presne tak. Ja potrebujem nastaviť iné akože podmienky a nútiť ho do toho, ak to jemu nevychádza, tak proste ho do toho akože nútiť. Ale to dôležité je to, že konec koncov, keď vyhorený človek je mi na figu. Presne tak. Akože v tíme. To je akože, to kľudne môžeš byť doma. Dokonca je to horšie. Ty v podstate si tak negatívny už v tom svojom prístupe ku všetkému, že ty robíš viacej škody pre ten tým, ako keby si tam vôbec nebol. Presne tak, jasne. Takže no ale takže vidieť to proste z tých oboch strán, akože z tvojej osobnej a tak, ale pokiaľ to ten líder nevníma, neuvedomuje si, že toto je hrozba, a toto je hrozba v trojčlenej SROčke, to je hrozba v tíme, ktorý môže byť malý, veľký. Proste to je hrozba, ktorá nie je závislá od veľkosti tohoto tímu. A tak. No a tam sa potom môžeme začať rozprávať o tom, že ako tomu predísť, alebo čo robiť. To je presne moja ďalšia otázka. Áno, si sa do toho nedostal. Že akú predstavu si mal ty, že nejaké nástroje, že ako tomu predísť, že neviem, mne sa páči, ty si spomínal, že ste chodili na rôzne akcie firemné, aj na dlhšie, aj s partnermi, že bol napríklad toto tiež jeden z cieľov, ako tým ľuďom trošku uvoľniť a predchádzať, robiť tú prevenciu nejakému kolapsu a jednoducho už znechuteniu, že nechcem ďalej? V zásade, ak robíš niečo, čo je zdraviu prospešné, nie je to nejaká závislosť a ťa to baví, tak nemáš pocit, akože, že ťa to vyčerpáva. Keď ťa baví chodiť po horách a máš z toho dobrý zážitok, no tak urobíš 8-hodinovú túru jeden deň, aj druhý, aj tretí, baví ťa to, tešíš sa na ďalšiu, rozmýšľate o tom, jak urobíte ďalšiu, jak pôjdete do iných hôr a tak ďalej. Ale to isté sa môže stať, keď ťa to nebaví. Proste som tam kvôli tomu, že môj partner alebo že ostatní kamaráti nechcú chodiť, ja neviem, nechcú hrať tenis, tak ideme do hôr a ma to nebaví. A čím viac to trvá, tým viac a viac ma to akože nebaví. Čiže toto je prvá vec, proste dať tomuto týmu zmysel. Ak je tam niekto, kto proste zmysel pre tú hru nemá, no tak si treba sadnúť, porozprávať sa a pomôcť mu nájsť nejaký nový tím, hej. Ale proste, a toto je vlastne úloha toho lídra, aby si nejakým spôsobom našiel zmysel pre tých ľudí, pretože ja keď rozprávam aj o tých, povedzme, tých firmách, ktoré šlapú a sú nastavené, a hovorím, nie sú to len americké, keď vidím ten Bolt, mladí ľudia, takisto to krásne beží a proste keď tí ľudia proste majú to nastavenie, že majú zmysel, že proste ich to baví, tak oni sa aj z tej rodiny tešia, že idú do roboty. Že akože dobre, tak teraz mám rodinu, sme tu a ráno v pondelok idem do roboty. Nie preto, že unikám z rodiny, aj keď aj to sa stáva, ale preto, že má to zmysel v tom, čo robím. Áno, má to zmysel, že to, čo robím, ma to teší a tak ďalej. A toto je záležitosťou toho, primárne toho lídra,
ktorý nastavuje tie pravidlá a nastavuje zmysel tej našej existencie. To znamená, že aj keď som ti hovoril, že sme tím a musíme ťahať za jeden koniec, hej, všetci za jedného, jeden za všetkých a tak, ale asi sa rýchlo stane, keď zistím, že vlastne zmysel toho, čo robíme, je blbý a ja tomu neverím a robím to len preto, lebo všetci za jedného, jeden za všetkých a tak to je práve to, čo by ten šéf, ten človek, ktorý je zodpovedný za vedenie toho tímu, mal riešiť. No. OK, súhlasím. Čiže prvý bod by sme si dali na zozname, že ako predísť vyhoreniu, že líder by mal držať ten tím nejakým spôsobom so zmysluplnou náplňou práce? Dá sa s tým súhlasiť? Pozvi ma na nejakú cestu, na nejakú journey. Matúš, ideme do Kazachstanu a pôjdeme po horách, objednáme si terénne auto, budeme mať k dispozícii nejakú helikoptéru, 2 týždne budeme robiť toto a tak. Hej. Možno ťa to vôbec nechytilo, ale niekoho iného by to možno chytilo. A ja teraz dám dokopy ľudí, ktorých to chytí. Hej. Čiže to je tá vízia, ktorá v tom týme musí byť. Hej, to je super. Hej. A vtedy, samozrejme, že potom zistíme, že Ježiš, ale to ubytovanie tam nie je moc dobré a zateká a už ma toto nebaví a tak. Čiže nie každý vydrží len s tou víziou. Neodstráni to všetky problémy. Treba tréning. Proste sa na to pripravovať. Hej. Ale to je to prvé, ako proste nastaviť pre ten tím a individuálne, hej, vnímať tých ľudí, že či proste stále žijeme niečím, že, jak ja hovorím, má zmysel sa zobudiť v pondelok ráno a povedať si, že OK, poďme, ideme, máme tu ďalšiu príležitosť, ďalší týždeň, aby sme niečo kdesi posunuli, hej. A ak toto neexistuje, tak myslím si, že to je prvá nie že šanca, ale prvý podnet na to, aby si začal vyhorievať. Pretože nevidíš zmysel vstávať ráno, chodiť niekam, byť s ľuďmi, ktorí ťa neinšpirujú a tak. Hej. Takže toto je to prvé, to je tá vízia. Podpisujem 100%. Lebo aj ty, keď... Pardon, to som chcel ešte povedať, povedz. Že ja som bol v rôznych kultúrach, ale keď si zoberiem napríklad tu v Holandsku, tak to som určite už spomínal, proste ťahať do súkromného života v Holandsku prácu, proste to je zakázané. A to aj keď si pozrieš, ja neviem, prednášky na TEDe a tak ďalej, že ako nevyhorieť a tak, neťahaj tú prácu do svojho súkromného života. Potom som robil v Kórei, kde je to presne naopak, kde proste tam je práca všade a tak. Ale mne to z toho až tak mantinelovo nevychádza. Mne skôr príde o to, že ak tá práca je toxická, ak ty pracuješ v toxickom prostredí, tak ty tú toxicitu potom prinášaš do svojej rodiny. A začínaš budovať toxické prostredie vo svojej rodine. Hej. Tvoj syn sa chce s tebou rozprávať, má nejakú novú príhodu a ty mu povieš, vieš, zalez, tam si niečo pozeraj, daj mi pokoj, ja som úplne vyčerpaný, mňa naštvali v robote. Hej. A ty tú toxicitu prinášaš potom do rodiny. Hej. Alebo potom aj môže to byť akože naopak. No a z tohto pohľadu mne príde, že to maximalistické rozlišovanie, že toto je robota, toto je, teraz som zavrel kanceláriu a už na to ani nepomyslím, je zase len nejaká umelá záležitosť. Prečo nie? Ja sa so svojimi synmi veľmi často rozprávam o práci. A oni to radi počúvajú, pretože oni to vidia, že kde si tam, oni budú tiež ako hľadať svoju vlastne kariéru. Rozprávame sa o tom, ako sa zlepšuje komunikácia, ako bojovať s stresom, kopa vecí je takých, ktoré ty potrebuješ aj v osobnom živote. Takže ja nevidím problém sa baviť o práci doma, alebo
a to tiež býva často, hej, povedzme aj v tej práci, aby ty si nejakým spôsobom možno tým ľuďom aj povedal niečo o svojom osobnom živote, ak to uznáš za vhodné, alebo je to treba. Hej. Len v oboch prípadoch, a teraz sa vlastne vraciam k tomu začiatku, čo som hovoril, že ja by som to nevidel tak izolovane, že ten burnout, to vyhorenie proste pochádza z práce. Ten burnout pochádza podľa môjho názoru z ďaleko väčšieho množstva faktorov a množstvo tých faktorov je mimo tej práce. Pretože ja prídem z tej roboty, v dobrom som urobil dobrý výkon a som unavený. A moje telo, tým, že sedelo celý deň a mozog furt fungoval, je proste nejakým spôsobom posunuté. A ja keď teraz si urobím hodinovú prechádzku, tak ho do veľkej miery dostanem späť. Ale ak si miesto toho zapnem Netflix a tam proste riešim nejaký problém s týmto v rámci toho seriálu a potom ešte za tým si pozriem Facebook a tak ďalej, tak tu sú ďalšie faktory, ktoré už nemôžeš obviniť svojho šéfa v robote, ale to sú ďalšie faktory, ktoré tvoje vyčerpanie prehlbujú. 100% súhlasím a bola to v podstate moja otázka. Chcel som robiť trošku diablovho advokáta zase tým lídrom, lebo toto si myslím, že ten líder zase môže spraviť 100% toho svojho jobu, ale ty keď sa nestaráš sám o seba, tak definitívne ty tomu môžeš násobne viac pomôcť a potom už nezvládaš to, čo by si za normálne okolnosti v pohode zvládol v tej práci. A jednoducho, áno, potom si povedzme vyhorený, alebo minimálne nepodávaš ten výkon, ktorý by sa od teba očakával. A ešte k tomu, čo si hovoril, že neexistuje že nie sú jasné hranice, tak toto ja som to prvýkrát počul od mojej koučky, že ona zastáva názor, že neexistuje work-life balance. Že jednoducho my máme jeden život a do ňoho patrí aj práca, aj voľný čas a všetko. Presne, áno, súhlas. A jednoducho to sa nedá odlišovať, že teraz budem mať super prácu, ale zlý, nefungujúci partnerský vzťah, tak akože budem šťastný v práci. No nebudem jednoducho. Ja mám jeden život a toto sú všetko komponenty, z ktorých som si ho ja vyskladal a moja úloha je ich všetky držať v nejakej zdravej kondícii. Inak to celé ako mix nebude dávať zmysel. No a ja ako firma, ja ťa chcem takéhoto. Ja chcem, aby ty si prišiel do mojej firmy akože veselý, čerstvý, nabudený, proste prišiel si do tej firmy z nejakého dôvodu, tak keď idem hrať tenis alebo futbal s kamarátmi, tak tam idem z nejakého dôvodu, chcem vyhrať nad tými ostatnými a preto sme spolu, tak ja do tej firmy tiež prichádzam nastavený. Ja do tej firmy neprichádzam po tom, že včera sme končili o 3:00 v noci, kde si v bare, už si nepamätám, že kde. Teraz prídem a ráno všetkým rozprávam o tom, že chlapci, dneska na mňa nehovorte, lebo ja nie som v nálade. To je podraz pre celý tím, ktorý to myslí vážne. Hej. Ja keď sa vôbec akože nevyspím, že spím, lebo ja neviem, do rána pozerám seriál nejaký a tak a potom prídem a na porade mi klipkajú oči a miesto toho, aby som tým ľuďom pomohol, ako nastaviť veci, tak proste tam som viac menej potrebujem to prežiť, hej, a tak ďalej, a tak ďalej. Tak tá firma tiež ako toto odo mňa ako očakáva. Čiže ja prioritne nechcem, aby ty si išiel domov a teraz tam pracoval na nejakej prezentácii ešte do 11. alebo do 1. v noci, pretože cez deň som ťa vyťažil týmto a potom ešte mi priprav prezentáciu, alebo aby si s kamarátmi riešil nejaký problém, ktorý mi tu vo firme má. Práve naopak, ja ťa chcem na druhý deň čerstvého, takisto ako ten tréner v tom futbalovom tíme chce, aby si prišiel čerstvý, vyspatý, pripravený, plný energie na ten tréning a prípadne potom na ten ďalší akože zápas. Hej. To je môj primárny cieľ, aby si mal dobrý život, aby si bol v pohode. Hej. Dobre, myslím si, že na tomto sa zhodneme absolútne
A skús mi povedať za teba, čo tebe pomáha v tom živote, nebudem to oddelovať na súkromný a pracovný, že čo pomáha tebe v tvojom dennodennom živote si držať toto dobré naladenie, že jednoducho vieš podať dobrý výkon aj v práci a vieš byť aj platný a príjemný otec, manžel a jednoducho sused a tak ďalej a tak ďalej. Že čo sú také aj vzhľadom na tvoj vek už, že osvedčené nástroje, ktoré ty pravidelne využívaš, aby si žil skrátka šťastný život? No, teraz v prvom rade ja nemám definíciu šťastného života. Hej, nejakú takú, že toto je šťastný život a keď mi do toho niekto vkročí, tak ho zabijem. Hej, alebo čo. Proste je to určite je to poznačené tým buddhizmom a určite je to poznačené tým, že v podstate ty si nejakým spôsobom pozorovateľom toho, čo okolo teba ide a nastavuješ aj seba samého tak, ako idú veci. Ja veci mením, ja stále prichádzam s niečím a hovorím, robme to takto a nie takto a takto. To je síce pravda, hej, ale zase na druhej strane veľa je toho, ktoré proste príjmam také ako, proste príjmam tých ľudí, akí oni sú. Hej, napríklad, hej, že proste neprehodnocuješ to, nerozčulíš sa nad tým, že ten človek proste má iné nastavenie hodnôt a tak. A snaží sa ho presvedčiť, pretože ideme robiť nejakú tímovú prácu o tom, ale zase na druhej strane si hovoríš, no, ale však ja ho nemusím úplne akože zmeniť, ja nemusím, aby bol úplne presne taký ako ja a tak ďalej. Čiže to je to prvé, ako to je taký nejaký postoj, ktorý určite sa zmenil. Hej? Že keď si mladý, tak proste ty chceš zmeniť svet a chceš ho zmeniť podľa seba. A tak. Ale potom neskôr proste prichádzaš k tomu, že vlastne tá zmena toho sveta môže byť celkom frustrujúca. Hej? A nakoniec ti príde, a že či to tí ľudia chcú, aby som to ja všetko im tam pomenil a tak. A zrazu sa... Čiže pre mňa 10 ročia v podstate ja žijem s filozofiou buddhistov. Ako nie som buddhista, ako nie som nejaký, že monk alebo čo, ale určite som bol aj v kláštoroch a rozprával som sa s nimi. A toto je niečo, čo racionálne mi veľmi pomáha, proste, aby si sa ako prenastavil. Druhá vec je, nerob si ilúzie, že proste budeš stále šťastný, hej? Že proste vydržíš byť 12 hodín alebo 14 hodín proste nabitý energiou a úplne v dobrej nálade a tak ďalej, pretože toto je asi veľmi rýchla cesta k tomu, že vyhoríš. Proste ty len tú energiu dávaš a tak, čiže nebať sa, proste podeliť sa aj s tým zamestnávateľom, aj s tými deťmi alebo s tou rodinou o tom, že proste počúvate, ja nevládzem, ja potrebujem ako oddych. To, čo ty si mi hovoril, hej, že proste ten sabatikál alebo čo. A ten zamestnávateľ, keď sa rozprávate, tak proste prídete k tomu, že áno, že je to pre oboch dobre, že keď ja mám nejakého vyhoreného človeka, ktorý mi aj tak nepomáha, dokonca škodí, tak možno, že aj ja som naklonený k tomu, že dobre, Matúš, tak choď na mesiac, daj si čas, premýšľaj, ak budeš chcieť, tak sa vráť, keď nie, tak mi daj vedieť. Čiže aj to je, aby to nebolo maximalistické z toho dôvodu. No a čiže hovorím, tá prvá vec je, myslím si, že to je, jak si to usporiadaš v tej hlave. A tam sú tie signály, to je tam ten prípad, čo som ti hovoril, tej mojej známej, ktorá prešla tým burnoutom. Ale kopa ďalších ľudí, ktorí proste ti signalizujú, že toto môže byť dobrý attitude, dobrý postoj. Ďalšia záležitosť je, keď idem do niečoho, idem naplno. Ja nejdem do veci, že poďme chlapci, na poli to budeme robiť, odflinkáme to a nech to bude a tak ďalej. To ja ako sa ospravedlňujem v takýchto prípadoch.
Ja proste nejdem strácať svoj čas tým, že ideme robiť pruser. Hej, alebo že ideme robiť projekt, ktorý nevyjde. Hej, pretože sa nám nechce, lebo nebudeme nad tým rozmýšľať a tak ďalej. Čiže to je ďalšia záležitosť, proste dopredu si rozmyslieť, že do čoho vlastne ideš. Pozor, mnoho tých vecí, do ktorých idem, vyzerajú stratene. Ale ja musím byť na začiatku presvedčený, že sa dajú preklopiť. A dajú sa preklopiť jedine vtedy, že tí ľudia, s ktorými do toho ideš, to myslia akože vážne. Že ťa proste, ja predpokladám, že v istom momente proste budú mať problém. Že proste nebudú stačiť, nebudú unavení a tak. Ale to je súčasťou toho. Ale ísť do niečoho, kde proste od začiatku vidím, že je to len, je to mystické, hej, proste niekto nemá skúsenosť, nie je trénovaný, ale proste, OK, máme nápad, tak tam to vidím akože veľké riziko, že ten človek sa, lebo bez toho sa to nedá, hej, že ten človek sa zmení v priebehu pár týždňov a tak tomu moc akože neverím. Čiže držím si napríklad projekty, ktoré dlhodobo, im trvá dlho, kým sa naštartujú. Pardon. Naštartujú, ale ja verím tomu, že proste tie projekty sú v svojej podstate schopné, že potenciál je tam. Že ten potenciál je tam a že tí ľudia to dajú jedného dňa, aj keď to trvá povedzme dlhšie. Ale potom nejdem do projektov a hneď mám už niekoľko z minulého roku, ktoré mi takto prišli, že proste som išiel a rozprávali sme sa a som si uvedomil, že aj keby tá druhá strana chcela, tak do toho nepôjdem. Pretože nemám ten pocit, že je pripravená to dotiahnuť do konca. Hej. Ďalšia vec je, a to s tou zápasí asi každý, to je proste uvedomiť si tie svoje limity. No. Proste, že akýkoľvek genius si, alebo akýkoľvek ja neviem, máš talent na šport a všetko, tak proste pozostáva z tých dvoch častí, z tej mentálnej a z tej fyzickej. Hej. A keď tá fyzická stránka bude zle na tom, zanedbaná. Stačí, teraz som bol chorý, no, ja neviem, skoro 2 týždne a tak, no, môj výkon nie je akože super, hej, musím sa snažiť a tak, ale určite je lepšie, keď tá fyzická kondícia je dobrá a vtedy to rozmýšľaš, hej. Ďalšia vec, tá mentálna kondícia. Ja som za mojich čias, ako keď ešte za mladá, no proste spať 8-9 hodín, to bolo ako také, že strata času. Hej, však 4-5 hodiny a večer ešte ideme niekde a ráno potom no teraz, čo tie výskumy ukazujú posledné roky, že to je najväčšia katastrofa, keď nespíš. Hej, že to je koniec sveta. Teraz vychádzajú tu na prieskumy o tom, že tí ľudia, čo robia shifty, čo robia nočné zmeny a tak ďalej, že tí prichádzajú o 10-15 rokov svojho života práve týmto, že majú zlý spánok. Biorežim rozhodený. Športová vedkyňa ti hovorí o tom, že keď proste vidí to na tých grafoch, na tých výkonnostných grafoch u tých športovcov, ktorí sa poriadne nevyspali a potom, keď sa poriadne vyspali, že proste tam je konzistentný rozdiel medzi tými výkonmi, ktorý sa stále akože opakuje a tak. Čiže napríklad toto je jedna z vecí, ktorú ja som si tiež upravoval, hej, a nie takým spôsobom, že potom spíš do 9, hej, ale ono sa to dá krásne posunúť a je kopa ľudí, ktorí proste idú do postele o 9, o 10 a vstávajú o 5 ráno. A od tej 5 do tej 9 sa dá urobiť obrovské množstvo práce, v podstate celý deň máš odrobený. A potom ten ostatok je už vlastne len už komunikuješ s ľuďmi a tak. A to kopa ľudí robí takto. Že keď sa zoberieš, neviem, teraz už by som nevedel, ale aj všetci tí, aj Cook, aj
proste všetci tí šéfovia tých najväčších firiem na svete stávajú o 5, o 6, o 7, napriek tomu, že tá pracovná doba začína zrejme o 9. A tak. Čiže ten spánok je určite akože fajn. Hej. Ale to zachádzam do niečoho, čo si nájdeš na internete, akože je toho namraky. Hej. Áno, mňa zaujímalo, vieš, že pýtaš sa na mňa, hej. Čiže u mňa, áno, keby som to mal zhrnúť, tak prvá vec je vlastne ten mentálny postoj k svojmu životu. Hej, že toto si nejakým spôsobom vyjasniť, ale nie takým tvrdohlavým spôsobom, že toto už nikto nezmení a Boh chráň, aby si sa mi toho dotkol a aby si ty to ignoroval. Súčasťou môjho postoja je to, že mne to ľudia menia. Že ja som súčasťou niečoho a v konečnom dôsledku je mi to celkom príjemné byť súčasťou iných tímov, iných stretnutí a tak. Druhá vec je potom čistenie toho mentálneho a to môžeš robiť, ten šport je najlepší, ako proste, keď môžeš behať, nerobiť z toho nejakú drámu, hej, že proste ja musím robiť nejaký technický šport, na ktorý potrebujem neviem čo, napríklad hokej, tak tam potrebujem ďalších 10 ľudí, aby sme si zahrali, ale proste napríklad ten beh je pre mňa akože super, alebo chôdza, plávanie, hej, všelijaké jazera sú okolo. Takže to pomáha aj tej fyzickej stránke, ale mne to strašne pomáha mentálne. Ďalšia vec je, teraz ma napadá, no ale môžem hovoriť tu na 2 hodiny o tom. Od istého času proste som prestal písať popoludní. Proste mám to odpozorované, proste ten najlepší čas, kedy ja viem generovať myšlienky, dávať ich dokopy, štrukturovať ich a tak ďalej, je skoro ráno. Takže tam sa sústredím, tam nepočúvam, ja neviem, video, alebo si nepozerám LinkedIn, alebo ja neviem čo, ale tam proste si to všetko sústredené a mám to odpozorované, že proste ak by som, mi to trvá hodinu v tomto čase, ak by som toto chcel robiť popoludní, okolo 3. 4. popoludní, tak mi to bude trvať 4-5 hodín a nezoberiem to. Nebude to dobre. Stále to nebude dobre. Hej. Čiže neviem, či ti to dáva akože nejaký feedback, ale možno, že ten základ ešte potom by som povedal je, že uvedomiť si to. Toto je základ. Uvedomiť si, nebrať sa ako len proste, že existujem a robím si, čo chcem a tak ďalej, ale proste uvedomiť si seba v tej spoločnosti, ktorá okolo teba je a tam, kde si hľadať tú harmóniu a užitočnosť svoju. To je úžasná vec, no. A tiež sa nad tým hodne zamýšľam, hej, že užitočnosť, áno. No a mne to dáva taký pocit zmyslu života, hej, že keď sa cítim užitočný, no. Super. Dal si mnohé odpovede, podľa mňa, tým ako si popísal, že čo ty žiješ. Myslím si, že je kľúčové pohyb. Mne sa zmenil život. Ja som aktívne športoval ako tínedžer, že som hral súťažne volejbal a potom to nejak odišlo. Ja som sa mal aj dostať akože mal som to robiť profesionálne, že ťahali ma tréneri, ale rodičia ma prehovorili, že radšej sa žijú hlavou. Tak potom som išiel na klasický gimpel a tak ďalej a niekde ten šport išiel tak do úzadia. A vrátil som sa v podstate nedávno k takému že aktívnemu športovaniu a len môžem povedať, že ma mrzí, že som dlhé roky z toho vypadol, lebo to fakt to je veľmi ako keby podceňovaná vec, čo pohyb dokáže spraviť s mentálnym telom. Že ja by som za nič na svete nevymenil tréningy, prechádzky a tak ďalej. To doplní moji chalani, ako obaja robia taekwondo a keď robia toho v podstate skoro od narodenia, lebo ešte v Koreji tam akože začínali, ale seriózne ho začali robiť v podstate až keď sme prišli na Slovensko. A to vidím ako po nich, že proste ich to taekwondo vedelo pretiahnuť napríklad aj cez obdobie, kedy
neboli prijímaní. Hej. Oni prišli tu odniekadiaľ, nevedeli po slovensky, tak ľudia ich ignorovali a keď nevieš po slovensky, čo s tebou a tak. A zrazu to, čo tým deťom dáva zmysel života, hej, že sú s kamarátmi a že občas poviem nejaký príbeh, videl som niečo, mám niečo a oni ma pochvália a potom zase to im proste akože chýbalo. Hej. Ale ten šport ich ťahal aj cez tieto obdobia a dával im práve toto, čo nemohli dosiahnuť tým bežným spôsobom, že tá istá skupina detí ich rešpektovala ich napríklad vďaka tomuto športu. Vidím po nich, že keď sa rozprávam s nimi, tak viem, že keď oni vybehnú vonku a vráti sa po hodine spotený, tak viem, že je to iný človek, ako keď odchádzal vonku. Hej, to vidím ako po ňom. A tak. Čiže toto tam dávam. No a smerujem vlastne k tomu, neviem, či sme nejak boli schopní dneska dať nejaký taký pocit, alebo že jak s tým vyhorením pracovať, ale ja sa stále vraciam k tomu istému, že my ako human beings máme tú schopnosť, že vieme používať rácio. Hej. Tak či tak sme ťahaní emóciami a svojimi pudmi a nejakými ďalšími vecami. To sú strašne silné veci, ale to rácio, to je niečo nové oproti ostatným skupinám živočíchov a mali by sme to používať. A v tomto prípade by sme to mali používať na to, že si proste uvedomím, že toto je problém, že to môže byť problém. Hej. Ja naozaj neviem, ja mám niekedy výčitky svedomia, kedy si hovorím, že vlastne ja som vyrastal v socializme, hej, potom prišli ten budovanie toho kapitalizmu a tam som bol naozaj že aktívnou súčasťou toho budovania kapitalizmu a potom nielen u nás, ale aj v zahraničí a tak, čiže ja mám pocit, že som proste ten život ako žil naplno a že som robil prospešné veci a aktívne som sa zúčastňoval toho, aby sa ten svet menil. A zrazu som ti teraz zaskočený, že či to dobre bolo. Hej, lebo aj to, čo sme hovorili na začiatku, že vlastne my sme sa dostali do stavu, kedy vlastne ten mladý človek je vystavený každý deň takému množstvu požiadaviek. Kúp si ma, kúp si toto. Toto nie je dobre, toto už je staré. Kúp si tieto topánky, nie sú vhodné na to. Potrebuješ na to iné topánky. A proste toto je celé. A ja neviem, a ja som bol toho súčasťou. Ja som marketér, ja som človek, ktorý hovoril proste vymyslíme novú vec, generujeme novú potrebu, nech si to ľudia kúpia. Tak. A ja som bol toho súčasťou a som stále. Hej. A teraz do toho prichádza to rozmýšľanie, že ako dlho sa to dá ešte akcelerovať. No, to je kardinálna otázka. Takže tam je ten globálny burnout, globálne vyhorenie, kedy my vlastne už... Hej, a... Áno, absolútne súhlasím, že asi by sme si vystačili aj s menej značkami nealkoholických nápojov, s menším výberom športovej obuvy a tak ďalej a stále by sme si žili šťastne. No, máš 20 párov topánok a nešťastie v tvári, pretože chalani v triede majú nový typ. Ty ho nemáš, hej, a tak. A to je tlak, teraz hovorím, to sú deti, hej, to je tlak na rodičov a tak. Čiže sme v tomto, no a tu potom nejdem dávať žiadne rady, hej, že buďte budistami a myslím si, ani to nepomáha. Pozor, toto tiež akože že musíš meditovať a tak ďalej. To ti poviem, že nehovorím, že nepomáha, pomáha to, ale nie do takej miery, aby ti to vyriešilo tvoj problém. Aj preto hovorím, že tí budisti preto majú svoje kláštory, ktoré sú úplne hlboko v horách, kde nikoho niet. Proste to nie, že sú kláštory v centre Tokia alebo Soulu, hej, a tam cez to chodia proste všetci tí ľudia. Sú aj také, hej, ako pre turistov. Ale proste oni sa schovávajú v horách, pretože aj oni pri tom svojom 10 ročia trvajúcom tréningu
nie sú schopní proste, alebo majú, je tam nebezpečie, že proste, že to ich zruší, hej, to. A tak. Ale takže čo už potom s nami, kedy ty vlastne žiješ v tom, povedzme v tom toxickom prostredí a robíš meditáciu, robíš jogu, ktorá ti pomáha do veľkej miery, ale nemusí to vyriešiť ten problém, pretože to je príliš toxické. A keď si, no. Dobre, tak neviem, tak toto je dosť taký smutný záver, nie? No, ako mne, čo sa ukazuje ako riešenie, a je to asi celkom klišé, ale že snažiť sa mať zoradené priority a v podstate uspokojiť sa s tým, že tak dobre, toto ja v živote považujem za dôležité a tomu venujem gro času a hej, snažím sa, ja neviem, ja som si svojho času absolútne odhlásil Netflix a podobné veci, lebo jednoducho som nemal pocit, že to obohacuje môj život. Minulý rok som prečítal 50 knížiek, myslím si, že ten rok hodnotím ako násobne hodnotnejší, než keby som videl 50 seriálov na Netflixe. Čiže áno, asi si vybrať to, čo človeku, a pozorovať to, vyhodnocovať, že čo človeku robí dobre, a teraz nie myslím tak povrchne, že jej 3 hodiny som pozeral Netflix, jak fajn, ale čo tak skutočne, a to si asi pýta hodne sebareflexiu a pozorovanie samého seba, ale potom tie skutočné hodnoty si vnášať do života a áno, tam si myslím, že to je... Buď otvorený tomuto, využívaj to šťastie, že máš rácio, že si schopný, že si človek rozmýšľajúci a skús to pozorovať, skús to vyhodnocovať, ale toho, čo ja sa bojím, je, keď ľudia zrazu začnú proste robiť definície a že odtiaľ potiaľ. Áno. A ja ja pracujem len do výšky svojho platu a proste takéto hlúposti, no pracujú, ale asi najviac škodíš sebe, podľa môjho názoru. Hej. Vidieť ten život ako príležitosť, idem na nejaké stretnutie, som z toho trošku nervózny a tak. Je to príležitosť pripraviť sa na to stretnutie, načítať si psychológiu vedenia stretnutí, urobiť si štruktúru, ďalší nejaký research a tak ďalej. A miesto toho, aby som trpel, že som na nejakom stretnutí, vlastne ja to berem ako svoju etídu. Hej, že sa učím niečo. A keď to urobím na ďalšom stretnutí, tak na to 5. ma bude už tešiť, už to budem brať ako, že proste darí sa mi hrať nejakú hru, som v niečom dobrý, vidím to akože pozitívne a tak. Ale hlavne tam je tu strašne veľa aj tých, by som povedal, tých rád. Hej, že si zapneš, že jak riešiť burnout, ako riešiť, ja neviem, že mám zlú fyzickú, že ma nebaví niečo. A proste veľa tých rád, čo je fajn, ale môže sa stať, že proste ty sa niečoho chytíš a urobíš si nejaký záver a uzavrieš si tú myseľ, neotvoríš ju potom tým možno ďalším podnetom, hej. Hej, možnosťou, no. No asi by sme mohli pokračovať ešte kľudne 3/4 hodinu, ale... No. A myslím, že aj budeme. Že jednoducho toto sú témy, ktoré sa v rôznych obdobách vracajú a je to dobré, je to zaujímavé a treba si možno aj updateovať to, že ako to človek vidí a kde sme. No. Podľa mňa, ak nad tým prestaneš rozmýšľať, prestaneš si to všímať, tak si na ceste toho, že pri troche smoly sa veľmi rýchlo dostaneš do stavu, že ťa to niečo vtiahne a ty nekriticky proste sa zúčastníš niečoho, čo ťa zničí, hej, alebo čo ťa veľmi poškodí. Takže preto hovorím, a aj keď ty nie si ten líder, aj keď si vedený v tom tíme, stále to ťa neoberá o možnosť ovplyvňovať veci, povedať aj tomu lídrovi alebo tým ostatným, počúvate chlapci, vadí mi to. Vadí mi to, keď sa dohodneme na 9 a vy sa zberáte, prídete o 9:30, o 10:00, tak potom sa dohodneme na 10,
vy tak či tak si robíte to, čo chcete za tú hodinu, chcem si robiť aj ja. Ale ja som tu na hodinu sedel zbytočne, ešte som tam deti strkal kdesi rýchlo do auta, aby som to stihol a vy proste nemáte rešpekt tomu. Hej. Takže... Dobre, takže neviem. A poslednú vec, čo poviem ja, že vôbec nie je hanba o tých veciach rozprávať. Že aj keď cítiš z tej druhej strany možno občas nejaký taký, že ľahký dešpekt a také akože cez prsty a čo zase riešiš. Podľa mňa je to fakt kľúčové o tých veciach rozprávať, lebo ako náhle si to človek drží v sebe, tak to je začiatok konca. Áno. To sa iba spochybňuješ a relativizuješ a nie je to také zlé a neviem čo. A z mojej skúsenosti vždy, keď dáš veci na stôl, tak násobne skôr dáš riešenie. Nájdeš ho. Ináč si to povedal, to čo sa snažím povedať, si to povedal veľmi obrazne, polož ich na stôl. To znamená, že uvedom si ich. Hej, že oni existujú a tak. A začni sa a neboj sa na nich akože pozrieť. A to je veľmi dobrá poznámka, myslím, úplne super poznámka na záver. Hej, že a k tejto téme, vrátil by som sa takisto k tej téme. Tiež sme ju tak nejak všeobecne otvorili ako ten branding posledne, keď sme robili. A tiež je to niečo, čo potom môže ísť, proste je to tak široké a tak ťažké na zachytenie, že možno potrebujeme viacej dielov. Tak sa budeme o tom rozprávať. Super, Jozef. Tak už teraz sa teším. No a ja? Máme dobrú náladu. Začíname pekný deň. Super. Dobre. Pekný deň. Tak, držím palce. Čau.